SN, ale je generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway. Má nespočetné ocenenia, dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, a dva zlaté vozy v nominácii Poet roka v sektore dopravy, tri zlaté značky kvality, ruská značka. Hrdí sa titulom, čestným titulom, rytier vedy a umenia. Týmto titulom naozaj sa môže pochváliť len zo pár veľmi úspešných vedcov, veľmi úspešných majiteľov veľkých korporácií, no a samozrejme nespočetné množstvo ocenení z rôznych výstav a tak ďalej. Mimochodom, keď som u tej výstavy, zatiaľ sa mi prihlásilo 6 ľudí na výstavu do Berlína. Budíček, haló, 6 ľudí. Máme zabezpečené, respektíve vieme zabezpečiť kvalitné lacné ubytovanie, letenky. Do Berlína by sa letelo 20. septembra, to je útorok. A naspäť by sme leteli niekedy po obednejších hodinách. Výstava začína už 20., ale vieme, ako to zvykne byť prvý deň. Mali by sme čas stredu, štvrtok, 2 dni na tú výstavu a niekedy piatok do obeda alebo po obede by sme leteli naspäť, čiže ubytovanie na 3 dni. Prihláste sa, maximálne čakám na záujemcov do nedele. Čiže pondelok mám dojednané, odozdávam zoznam, objednávajú sa letenky, objednáva sa ubytovanie. Keď potom niekto sa neskôr prihlási, už len potom na vlastnú zodpovednosť, respektíve si bude musieť tieto veci vybaviť sám. A máme informácie, že s ubytovaním v Berlíne už to nie je také jednoduché. Čiže poďme ďalej k tej geniálnej myšlienke doprave novej generácie. Prečo je tento systém, tento dopravný systém taký unikátny? V prvom rade preto, lebo rieši problémy v doprave v komplexnosti. To znamená, že riešime problémy mestských doprav, riešime problémy v nákladnej doprave, riešime problémy rýchleho premiestňovania bez zbytočných prestupov a zbytočných čakaní, napríklad ako momentálne na letiskách, že 2 hodiny musíte byť na letisku pred odletom lietadla, potom pri prílete čakáte na batožiny, na odbavenie a tak ďalej a tak ďalej. No a potom samozrejme v neposlednom rade rieši aj takú ľahko športovú vyhliadkovú dopravu, ktorá sa bude využívať v parkoch, v chránených územiach, kde nemôžu turisti vo veľkom proste pozerať, sledovať krásy prírody, nakoľko všetky tieto dopravné systémy sú konštruované kolejnicovým systémom, ktoré je vyzdvihnuté na druhú úroveň, to znamená nad zemou, 5, 10, 15 metrov podľa reliefu terénu, čiže preto predchádzame takým náležitostiam, ako sú zápchy, nehody a tak ďalej, čiže vplyv zemského povrchu na tú dopravu. Kvôli tomuto tiež, ako som už hovoril, tento ľahký športovo-vyhliadkový dopravný systém sa bude môcť použiť na chránené územie, kde popri tom, že ľudia budú obdivovať krásu prírody, budú si môcť zašportovať, urobiť si niečo pre svoje telo, nakoľko tieto unibajky budú vybavené takým pedálovým systémom ako bicykel a ľudia si budú môcť zacvičiť. Vrátim sa ale k tým, mimochodom, tie unibusy z tej mestskej dopravy a tieto unibajky, ktoré som vám pred chvíľou ukazoval, budú v plnej paráde vystavené už aj na tej výstave v Berlíne InnoTrans 2016. Využite, ešte raz hovorím, túto príležitosť, lebo táto celosvetová výstava dopravných, inovatívnych dopravných systémov je každé 2 roky, nie je to každý rok. A máme teraz naozaj unikátnu možnosť osobne tam stretnúť aj pána Junického, lebo on sa tejto výstavy tiež zúčastní. Čiže poďme sa pozrieť na tú mestskú dopravu. Unibusy, vidíte to na dolnom obrázku, budú sa pohybovať v mestách, na predmestiach, či dopravovať ľudí z tých odľahlejších častí, z letisiek. Samozrejme tým pádom, že vzdialenosť dojazdu týchto unibusov je 200 km, veľmi efektívne sa budú využívať
aj na dopravu ľudí, treba z dopráce z okolitých miest, napríklad z okolia Bratislavy. Predstavte si, okolko by sme vylepšili tú dopravnú situáciu v Bratislave, keby tí ľudia, ktorí každý deň chodia do práce autami z tých priľahlých mestečiek, neviem, zo Šale, z Galanty, z Malacie, z Pezinka, z Bernolákova, a keby išli takouto nejakou mestskou dopravou, kde za pár minút sú v Bratislave a môžu už lokálne treba využiť niektorú tú mestskú dopravu veľmi rýchlo, okolko by sa odbremenilo upchatosť, proste tie zápchy, priechodnosť ciest. Rýchlosť týchto mestských dopravných systémov do 150 km za hodinu, kapacita jedného toho unibusu do 100 osôb, samozrejme rýchlosť, kapacita, dojazd, akej výške, všetko závisí od toho, koľko ľudí sa predpokladá prepraviť, aká by mala byť priechodnosť týchto dopravných trás. Len tak v porovnaní, keď hovoríme, že koľko cestujúcich prepraví taká klasická mestská autobusová doprava, je to 5000 klientov, 5000 cestujúcich za hodinu. Trolejbusová doprava prepraví zhruba 7000. No a mestský dopravný systém spoločnosti Skyway je schopný prepraviť len v jednom smere viac ako 25 000 cestujúcich. To znamená, že v druhom smere, opačnom smere, tiež 25 000. Takže toto je naozaj systém, ktorý je bezpečný, spoľahlivý, ako sa tu píše na slajde, bez dopravnej zápchy a využíval by sa na rýchle premiesťovanie cestujúcich, a toto je liek na chorobu našich miest. My keď sme navštívili Slovenskú technickú univerzitu, tam pán Unčík, lektor, tiež hovoril, že naozaj v slovenských mestách začína byť problém s priechodnosťou cestných komunikácií a vidí do budúcna jedno z riešení práve využiť tento dopravný systém pre mestskú dopravu v slovenských mestách. Pani Čekanová, ďakujem. No, čiže robíme na Slovensku potrebné kroky, aby sme sa zviditeľňovali, aby hlavne tá odborná verejnosť. Viete, zásadná vec je, aby sme boli schopní podchytiť odbornú verejnosť. Keď odborná verejnosť bude za, potom je už o mnoho ľahšie, rýchlejšie proste ísť za politickými špičkami, podporovaný s touto odbornou sférou, a ľahšie ich presvedčiť, že naozaj toto je to, čo slovenské mestá potrebujú. Poďme sa pozrieť na nákladnú dopravu. Tá sa budú využívať jednak unikári a jednak aj taký pásový dopravný systém, ktorý máte možnosť vidieť dole na obrázku v strede. Mimochodom, takýto dopravný pásový systém bude nainštalovaný aj v ekotechnoparku, ktorý sa momentálne buduje, budem o tom ešte hovoriť. A táto nákladná doprava sa bude využívať na prepravu kvapalín, sypkých materiálov, kusových tovarov, špeciálneho materiálu, nebezpečných materiálov. Samozrejme, tiež ako dopravný systém mestskej dopravy vyvýšený na druhú úroveň. To znamená, že okamžite narastá jedna kapacita a jednak obojsmernosť. Predstavte si a rôznorodosť. Predstavte si, že v jednom, že sa dajú skombinovať preprava tuhých látok, preprava paliet, preprava kvapalín, lebo sú rôzne zásobníkové unikary prispôsobené na prepravu plynu, kvapalných látok. Čiže v jednom zásobníku môže byť, ja neviem, alebo dvoch zásobníkov benzín, olej, nafta, zvlášť parafín, a medzi tým nejaký zásobník na plyn, medzi tým nejaké zásobníky, respektíve vozne na palety a tak ďalej. A samozrejme tým, že systémy sú všetky návesné aj závesné, čiže idú buď na kolejniciach, alebo nad kolejnicami, alebo pod kolejnicami,
Čiže v jednom smere hore trebárs ten návestný systém môže ísť v jednom smere a závestný systém môže ísť v druhom smere. Alebo tá doprava sa môže kombinovať takisto treba tá nákladná s vysokorýchlostnou. Hore vysokorýchlostný dopravný systém a pod kolejnicami ako závestný systém, nákladná doprava. Čiže týchto možností kombinácií je nespočetné množstvo. Samozrejme, rýchlosť tejto nákladnej dopravy, okolo 100, priemerná rýchlosť, 120 km za hodinu, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. To znamená, že efektívne budú sa využívať vnútroštátnej preprave, medzištátnej preprave, aj medzikontinentálnej preprave. Takou čerešničkou na torte v tejto nákladnej doprave je patentovaný systém nakladky a vykladky lodí priamo na mori. Totižto týmito podpornými, respektíve týmito stĺpovými systémami na druhej úrovni, keď tieto systémy, respektíve tie piloty, slúžia na to, aby tie koranice sa na to položili, dokáže spoločnosť alebo táto technológia ísť 10-15 km do mora a tam pekne tú loď naložiť, respektíve tú nákladnú loď vyložiť a dopraviť materiál na zem. Čiže odpadne znečisťovanie morí, odpadne veľmi vysoká nákladovosť budovania nových prístavov, ušetrí sa fauna, flóra a tak ďalej. Čiže tie prínosy sú ohromné. Práve keď tu bol na Slovensku pán Viktor Baburín, ktorý je zástupca pána Junického pre rozvoj a pre zahraničný styk, momentálne práve v Tanzánii, tam jedna s okolitými zástupcami, ministrami zahraničných vecí aj s vedúcimi predstaviteľmi podnikateľskej sféry o možnosti využitia týchto dopravných systémov tých v oblasti Tanzánie, v okolitých štátoch. Práve mi hovoril, že dostali spoločnosť Skyway, o túto technológiu prijavilo záujem viacero krajín Južnej Ameriky, ako Peru, Chile, Argentína, Brazília. Práve tieto krajiny majú proste veľké ložiska nerastných surovín, len kvôli dostupnosti a kvôli tomu, že nemajú vybudované prístavy, sa tieto suroviny neťažia. Čiže ďalší rozvoj spoločnosti, ďalšie krajiny sa budú pridávať a naozaj tento rok a budúci rok pre spoločnosť Skyway bude veľmi, veľmi prelomový. Samozrejme, keď sa vrátim k tej nákladnej doprave, je to bezpečná doprava, nezávislá od klimatických podmienok, je univerzálna, ako som hovoril. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Rýchlosť 500 km za hodinu. Predstavte si vlak alebo auto, ktoré by išlo rýchlosťou 500 km za hodinu. Ťažko si to predstaviť. Kapacita jedného takéhoto vysokorýchlostného dopravného systému, respektíve toho jedného vozidla do 500 osôb. Ja som na medzinárodnej konferencii prezentoval aj tie rady, ktoré sú vyrobené. Mali ste možnosť vidieť, že naozaj tých modifikácií je veľmi, veľmi veľa. Od menších kapacít až po tie vyššie kapacity. Vzdialenosť dojazdu týchto dopravných systémov vysokorýchlostných vlakov bude 10 000 km. Samozrejme, plná komfortnosť, bezpečná a takisto nezávislá od klimatických podmienok. A podľa poslednej informácie, týmto vysokorýchlostným dopravným systémom sa budú môcť dopravovať samozrejme aj materiály. Ako trebárs využívať tento vysokorýchlostný dopravný systém aj na nákladnú dopravu. O unibajkoch som povedal, čiže nie je potrebné sa k tým vracať. Niekoľko slov ohľadne výhod. Pred kým? No výhody i pred konkurenciou. Počuli ste posledné správy od americkej spoločnosti, čo sa stalo, ktorí sa proste považovali za nášho konkurenta. Prečítajte si články na YouTube, ja som tiež posielal. Stávajú sa aj takéto veci. Jeden majiteľ žaluje druhých dvoch majiteľov, ktorí sú bratia a tak ďalej. Prečítajte si.
a bude vám všetko jasné. No ale to je ich vec, že nech si riešia problémy. Výhody, tým sociálnym výhodám. A samozrejme, keď sa začne budovanie týchto dopravných systémov, bude možnosť prostredníctvom týchto aktivít tvorby nových pracovných miest. Takisto ako vo fáze výstavby, ale aj po tej fáze, keď sa vystavajú tieto dopravné systémy a budú sa musieť prevádzkovať. Čiže bude potrebných samozrejme vysokokvalifikovaných ľudí, inžinierov, IT inžinierov, mechanikov, technikov, aby ten systém 100% fungoval. No a samozrejme tým pádom budú mať príležitosti viacero firiem, ktoré sa budú zúčastňovať tohto projektu, mať príjem a tým pádom samozrejme sa zvýši príjem aj do štátneho rozpočtu. Ekologické výhody. Prosím vás, o ekologických výhodách by som mohol hovoriť minimálne hodinu. Ja to veľmi skrátim. Za prvé, tieto dopravné systémy sa stavajú na 100 rokov. Poháňané sú elektrickou energiou, solárnou energiou a vychádza podľa prepočtov, keď sa použije spalovací motor, lebo môže byť kombinované, napríklad v mestách využívať elektrickú energiu a medzi mestami sa môže prepnúť na spalovací motor 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jedno cestujúceho. To sú také parametre, prosím vás, ktoré nepotrebujú naozaj komentár. Stavať sa môžu bez prípravy inžinierských sietí. To znamená, že všetky káble elektrické, všetky káble, ktoré sa budú použiť ako IT, ako na zhromaždenie informácií, všetko je zabudované v kolejnici. Takže naozaj tieto systémy môžu byť stavané na púšti, hoci kde v neprístupných horách, kde nemusí byť nejaká inžinierská pripravenosť s inžinierskými sieťami. Samozrejme, že celkové zníženie znečisťovania životného prostredia. Tieto dopravné systémy sú ekologicky priateľské, ecological friendly, ako hovoria naši anglickí priatelia. Neprekážajú migrácii zvierat, vtákov. Nie je nebezpečenstvo zmeny tokov spodných vôd, nakoľko šetria faunu, flóru. Nie je potrebné dávať preč tú úrodnú zeminu z povrchu zeme. Ako som hovoril, nízka spotreba paliva, bezpečné pre ľudí. Nie sú tam žiadne napätia, vysoké prúdy, elektromagnetické polia a tak ďalej. A jeden veľmi dôležitý faktor, žiadne výfukové plyny, používanie nejakých rozmazovacích solí cez zimu a nie je potreba sa obávať, že čo s opotrebovanými pneumatikami. Ako som už hovoril, stavajú sa na 100 rokov. Vydržia silu vetra o 250 km za hodinu rýchlosti. Zemetrasenie až do 10. stupňa Richterovej stupnice. A záplavy tsunami do výšky 20 metrov. Čiže aj z tohto hľadiska sú naozaj výnimočné. Pár slov aj o tej humánnej stránke tejto veci. Vieme dobre zo štatistík, že každý rok na našich cestách, myslím teraz celosvetovo, zomiera okolo 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. 100 000 ľudí sú odsúdení na invalidné vozíky po týchto nehodách. Týmto dopravným systémom tomuto môžeme predísť. Nakoľko je 10 000 krát bezpečnejší ako bežná automobilová doprava. 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava. A v leteckej doprave to vyzerá tak, že 3 000 krát je systém spoločnosti Skyway bezpečnejší. Takže myslím si, keď len si tak trošku zauvažujeme, že postupom času tento systém je schopný zachrániť 10, 20, 30, 40, možno 50% ľudských životov, tak tieto čísla naozaj nepotrebujú viac okomentovať. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway? Pozrite sa, pokiaľ sa vychádza s novým dopravným systémom, ten nový dopravný systém prináša so sebou aj zmeny v iných rezortoch, priemyslu. Že
tam bude musieť vzniknúť nová infraštruktúra dopravných systémov. Nová infraštruktúra nehnuteľnosti, nakoľko budovanie tých líniových mestečiek okolo týchto trás, ktoré budú mať rozlohu okolo 1 km štvorcový, bude vyžadovať nové dizajnovanie tých výškových budov. To znamená trošku, lebo to sú nové materiály, ktoré budú použité pri budovaní týchto výškových budov. To znamená nové zmýšľanie v architektúre, stavební inžinieri a tak ďalej. A nová infraštruktúra systémov prepojenia. Takéto prepojenia z jednej budovy precestovať do druhej. Poznáme to formou metra podzemných komunikácií. A som bol v Atlante a tam sme v jednom hoteli zišli do podzemia a niekde o 10 km v nejakom hoteli sme vyšli hore. A to podzemie malo 5 poschodí. A toto isté sa ide robiť so systémom, s technológiou spoločnosti Skyway, ale nad zemou. Takže infraštruktúra. Naozaj môžeme hovoriť, že táto šiesta technologická úroveň, nakoľko tých technologických etáp úrovni doteraz bolo 5, toto je šiesta technologická úroveň, šiesta technologická etapa, s plným vedomím môžeme hovoriť o novej ekonomickej evolúcii sveta. Takže naozaj máte sa na čo tešiť a tú istotu, že tento systém bude fungovať, že všetko bude tak, ako sa hovorí. Viete, pochybovať sa o firme dá na základe minulosti alebo nejakej spoločnosti, o nejakom projekte. Začiatkom júna sme prešli zo 6. etapy rozvoja spoločnosti na 7. etapu rozvoja. Ale tieto etapy boli stanovené ešte v roku 2014. V júli začala prvá etapa rozvoja. A koniec tej 15. etapy, nakoľko je 15 etap rozvoja, etablovania sa spoločnosti, tá 15. etapa končí v júli 2017. 2018, pardon. Keď hodnotíme tú minulosť, že akú vieryhodnosť má spoločnosť do budúcna, za prvé, všetko to, čo bolo povedané v júli 2014, sa splnilo po túto 7. etapu. Čiže môžeme predpokladať, že všetko to ostatné, ktoré ešte ostáva urobiť, bude taktiež splnené. Na základe toho, že tá minulosť je OK. Projekt spoločnosti Skyway tým, že prešlo na 7. etapu, bol prekvalifikovaný na projekt s nízkym rizikom. To tiež niečo hovorí. Čím ďalej sa blížime k termínu dokončenia ekotechnoparku, tým a k certifikačnému procesu, tým ďalej stále bude tento projekt prekvalifikovávaný a raz sa dožijeme v blízkej budúcnosti a to, že absolútne bez rizika. Trúfne si to povedáte napriek tomu, že absolútne bezrizikové projekty neexistujú. Čiže naozaj sme momentálne v príhodnej chvíli, v dobrom čase, na dobrom mieste. Vybrali sme si dobrú spoločnosť. A zárukou toho je aj tento viac ako 120 členný kolektív vysokokvalifikovaných inžinierov, dizajnérov, architektov, vynálezcov, ktorý pán Junický vedel okolo seba zhromaždiť. Takže, poďme sa pozrieť aj na niektoré projekty, ktoré vlastne len čakajú na ten certifikačný proces. Máme tu líniové mesto spoločnosti Skyway Abu Dhabi. Je to trošku zvláštnosť, že pani šejkovia podpíšu takýto projekt alebo súhlasia s takýmto projektom, ktorý nemá nič spoločné s ropou. Však oni žijú z ropy. Že? A keď som sa v apríli, keď som s kolegami bol v Minsku, keď som sa pýtal pána Junického, prosím vás, vysvetlite mi to, trošku mi to nejde do hlavy, že prečo práve šejkovia v Abu Dhabi súhlasili s budovaním takéhoto projektu, veď je to nejaký taký konkurenčný projekt.
A pán Junický mi povedal, že pán inžinier, veď šejkovia veľmi dobre vedia, že éra ropy pomaly ustupuje. Že je potrebné naštartovať nové ekologické projekty, lebo problémy v doprave aj v arabskom svete rastú a zatiaľ na to nie je riešenie. A títo Arabi, títo šejkovia vidia práve príležitosť na riešenie týchto problémov, ktoré sú v doprave takisto ako inde vo svete. Tieto liniové mesta Skyway môžu byť postavené v púšti, ako som už hovoril, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách, pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Spoločnosť Skyway má patent, ako stavať. Ja vám to ukážem, aby ste vedeli, o čom hovorím, až kým dojdem. Predstavte si takéto ostrovčeky s budovami, medzi ktorými bude možné sa prepravovať. Toto bude budované priamo na mori. A táto technológia je využitá aj tuto. Máte možnosť vidieť ten ostrov, ktorý je pripravený na inštaláciu tohto dopravného systému. Vľavo suchý piesok, jeden most spája tento ostrov s pevninou. O 2 roky by ten ostrov mal pekne zazelenať. A na pravej, na ľavej strane po okrajoch toho ostrova vidíte tie kruhy s tými práve s týmito budovami, že takto to bude využité okolo celého ostrova. Takže priamo aplikácia tohto patentu, tejto technológie. Čiže aké sú výhody týchto dopravno-infraštruktúrneho komplexu Skyway? Nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, využitie obnoviteľných zdrojov energie, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia. Čiže bez negatívnych vplyvov na človeka. Úspora času finančných nákladov, čo je dôležité pre investorov, rýchla návratnosť. Väčšina projektov je naplánovaná s návratnosťou 3 až 5 rokov. Takže naozaj aj v tomto smere je to veľmi lukratívna vec, veľmi lukratívna možnosť na investovanie. Tento ostrov som vám ukazoval, aj tento patent. Zvláštnosťou tohto dopravného systému medzi takýmito dvomi budovami je to, že 2/3 jazdy vlastne tento systém ide bez pohonu. Čiže využívajú sa pravidlá fyziky, pravidlá príťažlivosti zemskej a až na 1/3, keď smerom hore už ten systém bude dopravovať cestujúci k už tej druhej budove, na 1/3 trasy potrebuje niektoré z tých pohonov, o ktorých som hovoril. Ďalší projekt v Petrohrade, Avant projekt, dopravovať cestujúcich z letiska Pulkovo na zastávku metra, čiže priamo spojenie letiska s metrom. Čiže, ako som hovoril, ja mám stiahnuté počítači a desiatky projektov, ktoré sú hotové na implementáciu v Ruskej federácii, v Austrálii. Čiže tu môžeme vidieť také domáce uznanie tejto technológie, nakoľko spoločnosť Skyway ako technológiu spoločnosti Skyway uznalo ministerstvo dopravy Ruskej federácie ako inovatívnu technológiu, nevyhnutnú pre zabudovanie do dopravných systémov Ruskej federácie. Medzinárodné uznanie, samotná Austrália, bývalý minister dopravy pán Rod Hook sa stal generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Capital. Skyway Austrália, pardon, ospravedlňujem sa, ktorá bola založená, to som sa dozvedel len teraz, pred 2 dňami, už dokonca v roku 2015, ale myslím v októbri, ale s touto informáciou sa išlo až v tomto roku, keď už všetko naozaj bolo pripravené, všetko bolo odsúhlasené, že vláda s tým súhlasila a tak ďalej. A som mal možnosť priamo tento týždeň, útorok, komunikovať s kolegyňou pána Roda Huka z Austrálie cez Skype, s pani Mary. Riešili sme jeden
jeden projekt. Sú to milí ľudia, prislúbili, že v blízkej budúcnosti aj s pánom Rodom Hukom prídu do Európy a nezabudnú navštíviť aj Slovensko. Takže sa máme na čo do budúcna tešiť. Práve tu je pán Rod Huk, kde s pánom Junickým podpisujú zmluvu, podpisujú dohodu o spolupráci. To ešte bolo predtým, ako sa založila spoločnosť Skyway Austrália. Pán Rod Huk je veľmi uznávaným človekom, hlavne v tej južnej časti Austrálie, okolo Adelaide. On sa podieľa na realizácii najrôznejších projektov, vrátane infraštruktúry, dopravy, ochrany životného prostredia. Vybudoval riečny prístav, expressway, rýchlostné pozemné komunikácie a tak ďalej. Zrekonštruoval električkové trate, mosty. Čiže naozaj je veľmi populárnou, známou osobnosťou a práve takéhoto človeka máme na čele dcérskej spoločnosti Skyway Austrália. Samozrejme, bol už na druhom stretnutí s pánom Junickým v Minsku, navštívil Ekotechnopark. Naposledy bol v Minsku v júni tomto roku. Že tento projekt je záujem aj inde vo svete, o tom svedčia aj rad predobjednávok. Ja stále hovorím, že toto číslo už nie je pravé. Budem sa snažiť dostať nejaké najnovšie informácie. Určite, čo viem, v miliardách dolárov tie predobjednávky prekročili už dávno hranicu 300 miliárd. Takže naozaj uvidíte, aký veľký boom bude mať táto technológia, alebo aký veľký záujem sa prebudí v tej technickej verejnosti po tej výstave. Pevne verím a dúfam v tom, že budú mať čo robiť poverení pracovníci spoločnosti Skyway, aby vítali ľudí v Ekotechnoparku, lebo ten záujem bude naozaj veľký o túto technológiu. Už keď som spomenul Ekotechnopark, buduje sa v Bielorusku, nedaleko mesta Minsk, asi 66 km pri mestečku Marina Gorka. Buduje sa na rozlohe 35 hektárov a práve tu, v tomto ekotechnoparku, začne certifikačný proces, čiže schvaľovací proces technológií spoločnosti Skyway v októbri v tomto roku. Bude tu vystavaná vysokorýchlostná trasa, mestská doprava aj nákladná doprava. A práve momentálne prebieha, viete, spoločnosť Skyway je uzavretou spoločnosťou. Zatiaľ akcie spoločnosti nie sú zobchodovateľné. A kvôli tomu, aby sa mohol tento ekotechnopark vystavať a dokončiť, v roku 2013 pán Junický na čele Rady ministrov spoločnosti Skyway rozhodol o začiatku takého. Bolo mi vytýkané, že kolektívne investovanie evokuje ten komunistický systém, ktorý sme tu mali, ale davové alebo proste ľudové investovanie do budovania alebo do dokončenia, do výstavby tohto ekotechnoparku. Samozrejme, že v tom roku 2011 to začalo len tej Ruskej federácii a postupne tých okolitých bývalých satelitov Sovietskeho zväzu, ale postupne sa tento spôsob investovania rozširoval aj do Európy, Ameriky, do Kanady. Mimochodom, z Kanady, z Ameriky sú veľmi zaujímavé príspevky na dostavbu ekotechnoparku, samozrejme z Austrálie. A momentálne, ako som už spomínal v úvode, 76 krajín, alebo tí drobní investori, tí bežní ľudia, ako sme my, 76 krajín sveta podporujú dostavbu ekotechnoparku a svojimi vkladmi doslova podporujú rozvoj firmy alebo spoločnosti Skyway. Samozrejme, že na oplátku toho spoločnosť imitovala akcie. Ešte raz hovorím, je to zatiaľ uzatvorená spoločnosť. Sme v prvej fáze tej fázy startup, čiže rozvoja, nábehu.
nábehu spoločnosti, ktorým vyvrcholením bude samozrejme kotovanie akcií na burze. Momentálne tieto akcie nie sú zobchodovateľné, ale z toho hľadiska, že naozaj sa úspešne dokončuje ten ekotechnopark a spoločnosť vydala takéto balíky akcií, by som povedal, balíky podielov. Každá jedna akcia, každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. V spoločnosti sa všetko robí, aby aj a je to podporené, je to proste transparentné, vyjadrené aj v zmluve, tá hodnota, nominálna hodnota jednej akcii. No a samozrejme v spoločnosti ide momentálne o to, za prvé, aby dobudoval ekotechnopark, aby aj dosiahla tú nominálnu hodnotu 1 dolára, no a potom, aby kotovala tieto akcie na burze. Čiže máme tu možnosť výberu z rôznych balíkov akcií a že to naozaj pre každého, to svedčí o tom, že máme tu napríklad balík za mesačnú platbu 25 dolárov na 10 mesiacov, to znamená spolu ten investor zaplatí 250 dolárov a získava z určitých podmienok 35 250 akcií. V nominálnej hodnote 35 250 tisíc dolárov. Keby som vám teraz povedal, že uložte do banky 250 dolárov a povedzme za dva, maximálne za 3 roky si budete môcť vybrať 35 tisíc dolárov, urobili by ste to? Ja by som tam dal hneď možno 10 krát po 250 dolárov. A takto isto je to zhodnocovanie akcií. Kapitalizácia. Kapitalizácia akcií sa počíta ročná kapitalizácia. Ročné zhodnocovanie, nárast. 1000 až 1400%. Samozrejme, vy sa môžete rozhodnúť, aký balík akcií si kúpite. Je tu možnosť na 8 mesiacov po 50 dolárov mesačne získať 81 400 akcií v tej istej nominálnej hodnote, v dolárovej. Alebo stabilný balík 100 dolárov na 10 mesiacov, spolu zaplatíte 1000 dolárov a získavate 235 000 akcií v nominálnej hodnote 235 000 dolárov. Nezabudnite to, čo som vám hovoril na začiatku. Alebo biznis balík za 200 dolárov mesačne na 9 mesiacov zaplatíte spolu postupne, že každý mesiac po 200 dolárov spolu 1800 dolárov, čo je nejakých 1550, 1600 eur a získavate spolu 549 000 akcií. Alebo sú tu samozrejme aj iné možnosti, napríklad jednorázový nákup. Tí klienti, respektíve potenciálni klienti, ktorí majú našetrené peniaze alebo si to môžu dovoliť, môžu si kúpiť tento balík Inotrans. Mimochodom, ten, kto si otvorí tento balík, tak má vstupenky na tú berlínsku výstavu na 3 dní zdarma. Jedna vstupenka stojí 65 dolárov, čiže tam sa ponáhľajte cez internet si kúpiť. Ja som posielal link, aby sa pred tým, ako sa zvýšia. Čiže za prvú tisícku, za prvých 1000 dolárov získavate 235 tisíc akcií, keď zaplatíte druhú tisícku, získavate plus 270 tisíc akcií, pri tretej platbe 1000 dolárov získavate 290 tisíc a pri štvrtej platbe 300 tisíc. A potom za každú platbu 1000 dolárov máte za každý 300 tisíc. Čiže spolu viac ako 1 milión akcií. Keď si zaplatíte jednorázové 5 tisíc dolárov, 10 tisíc, 25 tisíc alebo 50 tisíc dolárov, máte možnosť vidieť aj tie diskonty. Ten diskont znamená, že nakupujete napríklad v nominálnej hodnote 1 dolár pri kúpe toho balíka za 5 tisíc dolárov kupujete jednu akciu 280 krát lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. Je to dobrý obchod? Asi myslím, že áno. Samozrejme, pokiaľ si poviete, že
Áno, tých 1 400 000 akcií by sa zišlo, ale nemáte na to zaplatiť hneď teraz z vrecka 5 000, tak ich môžete rozhoď, alebo rozdeliť na 10 mesiacov. Môžete platiť po 500 dolárov každý mesiac po dobu 10 mesiacov, čiže tiež zaplatíte postupne tých 5 000 dolárov. Tu ten diskont je o niečo nižší, aj počet akcií o niečo nižší, myslím o tisícku. No tu máte 1400 akcií, tu máte 1350. O 50 000 akcií je menej. No ale pri týchto sumách 50 000 hore dole, to už neznamená nič. Čiže aj na splátky môžete 500 dolárový balík mesačne, mesačnú splátku, 1000 dolárový, 2500 dolárový, aj 5000 dolárový. Samozrejme, okrem týchto jednorázových, ktoré teraz vidíte tu na obrazovke, môžete kúpiť aj menšie množstva jednorázovo, len tu tie diskonty sú oveľa nižšie, čiže neodporúčam ja osobne, aby ste sa púšťali do týchto nákupov tých jednorázových akcií z tejto tabuľky, z tej zelenej časti, lebo tam tie diskonty sú hodne nižšie. Aké sú vaše výhody a istoty? Samozrejme, že nákup akcií na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa akcie materskej spoločnosti, to je Euroasian Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané v zmluve, máte to aj na certifikáte. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto materská spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií. Akcie sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, spojených s prevodom a od práva nárokov nejakých tretích osob, že nie sú súdne vymáhané a tak ďalej. Veľmi dôležitá klauzula, ktorá je v klientskej zmluve, že vlastnícke právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Dokonca klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. Čiže sa nezakúpili za tieto peniaze akcie. Dokonca do budúcna, pokiaľ klient nebude spokojný s vývojom hodnot akcií, tak po 3 rokoch môže svoje investície pýtať späť spoločnosť, vráti vklad tomuto klientovi so 4% navýšením. Samozrejme pod podmienkou, že spoločnosť bude v zisku. Čiže tie garancie samozrejme viac. Máte možnosť všetci na stránkach, na tých osobných stránkach si pozrieť túto zmluvu. Takže nič nie je utajované, všetko je naozaj jasné a ku všetkým dokumentom sa môžeme dostať. Jedna moja otázka na vás. Kto z vás je akcionárom týchto spoločností? Google, Walmart, Boeing, Microsoft, Apple, Alibaba. Je niekto medzi nami? Jožko Holý, nemáš nejaké akcie Google? Asi nie, že? Takisto ja nemám. A totižto tieto spoločnosti sú mega úspešné. A základnou takou podmienkou úspešnosti spoločnosti je za prvé, že spoločnosť prinesie na svet niečo nové. Nový výrobok, novú technológiu. Mám, ale neviem, kde som ich schoval. No tak si ich nájdi. Novú technológiu, nový systém. Ale tá druhá vážnejšia zásada, alebo podmienka je, že tento výrobok, službu, systém ľudia príjmu za seba, používajú a využívajú. A tieto spoločnosti práve splnili tieto dve základné podmienky úspechu. Doniesli niečo nové a ľudia to nové prijali a vo veľkom využívajú. Pán Junický hovorí, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál do budúcna ako hoci ktorá z týchto spoločností. Najväčším biznisom na svete je biznis dopravy. Každý štát to potrebuje, každý človek to využíva. Nie je nič väčšie a nie je nič viac zanedbané ako dopravné systémy v jednotlivých krajinách.
a to sú tepny. Že to sú dopravné tepny každej spoločnosti, každého štátu. A 100 rokov sa najmenej investovalo do rozvoja dopravných systémov. 100 rokov máme ten istý princíp železničnej dopravy. 100 rokov sú tie isté systémy autobusovej alebo autovej doprave. Skoro 100 rokov sa budujú asfaltové cesty, nič nové. Takže preto hovoríme o unikátnosti. O tom, že tento dopravný systém spoločnosti Skyway sa rozšíri do sveta. A teraz máte možnosť v tejto dobe, dnes, zajtra, si zabezpečiť svoju budúcnosť. A nielen svoju, vašu, ale budúcnosť vašich detí a vnúkov. Nakoľko, pokiaľ sa začnú tieto dopravné systémy stavať, nie že pokiaľ sa začnú, oni sa začnú stavať veľmi rýchlo. A myslíte si, že za 10 rokov sa postavia všade? Za 20 rokov? Za 30? Akú hodnotu budú mať naše podiele, naše akcie, treba po 3 rokoch, keď sa vo veľkom začnú stavať tieto systémy na všetkých kontinentoch? Keď sa vo veľkom začnú prepravovať ľudia? Keď sa vo veľkom začne prepravovať nejaký materiál, železná ruda, uhlie a tak ďalej? Viete si to predstaviť? Ťažko, ale teraz máte možnosť sa zúčastniť takéhoto projektu. To rozhodnutie len a len na vás. Nikto to za vás neurobí. Ja vás pozývam do tohto projektu, lebo takéto projekty, alebo takýto projekt je na svete možno raz za 100 rokov. Čiže prajem vám dobré rozhodnutie, hlavne to vnútorné, aby bolo v súlade s tým, čo urobíte. A tí ľudí, ktorí sú dnes prvýkrát tu s nami, spojte sa s ľuďmi, ktorí vás, alebo priateľmi známymi, ktorí vás dneska na tento webinár pozvali. Povypytujte sa ich, pokiaľ vám ešte niečo nie je jasné. A potom hurá do práce. Čím skorej sa zapojte podporiť spoločnosť Skyway Capital. Ja sa s vami týmto slajdom aj lúčim. Prajem vám pekný zvyšok dnešného večera. Dúfam, že nebude tak zima ako dnes, lebo som vybehol len v takých krátkych nohaviciach teraz večer do záhrady a veľmi bolo zima. Čiže budeme mať aj dosť slniečka. V nedeľu máme technický webinár, kde poviem samozrejme niečo viac o technických záležitostiach. Ešte som zabudol na tieto nové balíky, ktoré vyšli asi pred 2 týždňami. Tento detský balík a študentský balík. Ja by som takto zistujem ešte podrobnosti ohľadne týchto balíkov, čiže zatiaľ chvíľku ešte vydržte, ale máme tu nové balíky pre klientov spoločnosti Skyway Capital, ktoré sa môžu nakúpiť z bonusového účtu a tam sú tiež veľmi seriózne diskonty od 161 až po 316, až dobre vidím. To sú jednorázové balíky, jednorázový nákup, napríklad za 1800 dolárov dostávate 570 tisíc akcií. No a už keď som zabudol, tak som zabudol na to, čo sa dialo u nás. Minulý týždeň bol to veľmi hektický, perný týždeň, ale ja som už hovoril aj v nedeľu na webinári, že tieto správy prešli, že sa podpísalo memorandum o spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou v Bratislave so stavebnou fakultou, že sme navštívili ministerstvo dopravy, kde sme rokovali s pánom ministrom dopravy, s pánom Brecelim, a pán Baburín mu predstavil technológiu a program spoločnosti Skyway. No a samozrejme, že predtým, ako som už hovoril, sa konala medzinárodná konferencia v Bratislave, kto ste tam bol, no tu máme krásne hostesky, možno, že ste sa aj nevšimli viacerí, že boli tam, pomáhali nám. Toto je pohľad na sálu, kde bolo viac ako 200 účastníkov.
Tuto je moja maličkosť, taká nekvalitná fotka. Pán Sibiriakov mal veľmi kvalitnú prezentáciu. Tu môžete vidieť našich hostí z Bieloruska. Takže naozaj tento týždeň, respektíve minulý týždeň sa udialo toho veľmi veľa. Urobili sme niektoré veľmi dôležité kroky aj tu na Slovensku, aby sme mohli ísť ďalej. Môžete mi veriť, že pracujeme aj na adresných projektoch. Samozrejme, všetko sa dozviete. Dozviete včas, keď to bude isté, overené, keď sa nám podarí podpísať ďalšiu nejaké memorandum alebo nejakú zmluvu. Takže všetko, ako som hovoril, má svoj čas. Pošli fotky aj nám, Jožko, pošlem. Budeme spolu v budúcu stredu. Takže ešte raz, všetko dobre vám prajem. Pekný zvyšok dnešného večera. A pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme napíšte mi do četu, aby som vám na ne vedel odpovedať. Zase sa neponáhľam, aby ste si nemysleli. Čiže pokiaľ vám nie je niečo jasné, pokiaľ by ste sa chceli spýtať, kľudne napíšte do četu, čo vás zaujíma. Začíname se, OK, vo štvrtok odlietam na dovolenku. No, tak ako potom, keď sa vrátiš. Ja, čiže vo štvrtok odlietáš, tak vtedy sme spolu. Dobre, super, teším sa. Nie sú otázky, všetko je jasné, všetko paniatno, pochopené, ako naši ruskí priatelia hovoria.